Práve Roosevelt navrhoval pod heslom operácie nemysliteľné zbombardovať jadrovými bombami dovtedajšieho spojenca Sovietsky zväz. I hneď po jeho najväčšom podiele na víťazstve v druhej svetovej vojne nad fašistickým Nemeckom. Osobnosť typu Stalina bola a dodnes zostáva v pamäti ruského národa ako výnimočne uznávaná autorita za jeho hrdinstvo, rozvahu a nebývalý vzostup Sovietskeho zväzu z trosiek vojny v priebehu niekoľkých rokov na svetovú vojenskú a technologickú, ale aj kozmickú superveľmoc. To predpokladá aj obrovskú morálnu silu a podporu v mobilizácii celého ruského národa. Dajme si otázku, kto to dnes dokáže? Západná propaganda Stalina desiatky rokov očierňuje, ale nedarí sa jej to a ani sa jej to nepodarí. Dnes je svetovým lídrom Putin. K tomu treba niečo dodať. Svet počúva každé jeho slovo so zatajeným dýchom. On predstavuje mierovú perspektívu a nové, rovné, bezpečné vzťahy medzi národmi. Práve on jasne rozpoznal už dávno kriesenie fašizmu v Európe.